Ahoj, tu je Naty. Dneska si podľa kalendára Gazdinka pripravíme plnené kokosové pišteky. Vajíčka rozdelíme na bielky a žltky, pričom bielky dáme do ohňu vzdornej misy a žltky do hrnca. Ku žltkám pridáme mlieko, práškový cukor, vanilkový cukor, hladkú múku a kávu. Dobre premiešame. Za stáleho miešania uvaríme hustú kašu. Uvarenú kašu presunieme do misky a necháme vychladnúť. Ku bielkam pridáme trochu soli a vyšľaháme tuhý sneh. Misku položíme nad paru a postupne zašľaháme práškový cukor. Nakoniec zašľaháme kokos. Cesto presunieme do cukrárenského vrecka. A na plech s papierom na pečenie striekame kopčiky. Kým sa pišťaky vychladia, vyšľaháme maslo. Prešľaháme aj vychladnutú kašu. Pridáme vyšľahané maslo a spolu vymiešame. Vychladnuté pišteky opatrne oddelíme od papieru na pečenie a spájame ich krémom. Pospájané koláčiky dáme do chladu zatuhnúť. Dnešný recept hodnotím na 10 bodov z 10. Koláčiky boli veľmi chutné, aj keď trochu ťažšie na prípravu. Ďakujem za sledovanie a želám dobrú chuť.